Teraz sa už ten tlak stupňuje, napriek tomu, že trenčianske oslabenie sa chýli ku koncu, ale presilovú hru domáci dokázali využiť zásluhou Roberta Mamčica. Už sa zdalo, že by Trenčania mohli ten puk vydolovať spoza vlastnej bránky a dostať sa k vyhodeniu, ale naopak dostalo sa to na hokejku Tomáša Mikuša, ktorý to naservíroval do ideálnej streleckej pozície. Pokračujúca novozámocká snaha cez Tomáša Mikuša, ten nachádza Mamčica a Robert Mamčic je v rámci dnešného stretnutia dvojgólový. Tí si prvú tretinu užívajú a hráči v bielozelenom sú maximálne efektívni. Obrovské sebavedomie Tomáša Mikuša, ktorý si prebral puk na ľavom krídle. Mamčicová pekná individuálna akcia, perfektne to teraz zvládol Robert Mamčic. A po dvoch strelených golov z takej tradičnej obrancovskej pozície